Teraz naozaj nenecháme vás štychu, naši milí študenti. Robíme to pre vás. Presne tak. Znovu zrodíme naše akcie inrácke, aby ste sa vy mohli v útorky zabávať. Nenecháme to len tak zlyhať a skrachovať a sedieť vás na tomto internáte. Takže nezabudnite, v útorok sa opäť vidíme v Huberi. Od 9. vás bude baviť DJ Viktor a môžete sa takisto tešiť na zaujímavé akcie. Takže pidiečo, zvyšok si pozrite na Facebooku a my vás opäť čakáme, aby ste sa prišli zabaviť. Môžete klikať na fanpage na Facebooku Iro Zvolen a dozviete sa viac. Zdravíme vás, my sme Inráci a ideme s vami do toho. Čaute. Počúvajte nočnú show. Dobre, sme trápni, čaute. Nepočúvajte to. Vypnite si rádio, zabudnite na nás.